Ahojte. V prvom rade sa vám chcem poďakovať za všetky odozvy, ktoré nám prišli k predchádzajúcim videám a sme skutočne radi, že sa vám tieto videjka páčia, pretože naozaj je iné vidieť na obrázku ako v tom videu, že vám niečo viac povieme. Dnes sme si pripravili pre vás video o baldachínoch z Pinky Princess a takisto nám chodí veľa otázok, že v čom sú iné ako Dreamy. Takže je to hlavne, v prvom rade je to v dĺžke. Rozmer tohto baldachínu, princes, je, priemer je rovnaký, 63 cm, 63,5 cm, ale čo sa týka dĺžky, tak tento je dlhý až 290 cm, čo je vlastne o celých 50 cm viac ako pri Dreamy. A aj čo sa týka materiálu, tak má iný materiál. Je to tyl, ale je to extra jemný tyl, úplne taký na takú rozprávkovú izbu, že vidno, že toto je taký jemnučký tyl. Ťažko sa to vysvetľuje na videjku, ale kebyže porovnáme dva tie tyly od Dreamy a od Princess, tak tento je extra jemný a je hustejší. Princess váži, tento baldachín váži 1,5 kg, oproti Dreamy, ktorý váži 2 kg. Čiže aj to je také porovnanie, že je síce hustejší, ale ten tyl je naozaj jemnejší a taký mäkší. No, v tejto kolekcii máme 5 farieb. Začala by som touto rozprávkou ružovou. Toto je pink farba. Je naozaj krásne ružová, taká baby pink, taká pravá ružová baby pink. Ďalším veľmi obľúbeným je white, biely. Potom máme rose. On je taký staro-rúžový, by som povedala. A grey. A tuto máme farbu nude. Čiže keď si ju porovnáte napríklad s rose alebo pink, tak on je taký jemnučko hnedorúžový, dá sa povedať. No, teraz ku každému tomu baldachínu máme korunku. Je iná ako pri Dream. Je to taká princeznovská korunka. Je to z ekokože. Tak to pekne zapnete. A ku každému je rovnaká farba, len strieborná. Čiže nie je možné vybrať ako pri Dreamy, že zlatú striebornú, ale tuto máme len striebornú korunku. Takisto veľmi krásne dozdobí ten baldachín. Takže to sú rozdiely. Ak by ste mali akékoľvek otázky k týmto našim baldachínom, kľudne nám píšte, volajte, veľmi radi vám odpovieme.